Urobíme si armádu zombíkov. Poďte mi dropnúť pickaxe na 220 a minus 153 a vám dám pol steku irona. Dropnite mi stone pickaxe, dobre? Laco, poď rýchlo dropuj. Prosím, stone pickaxe potrebujem. Kde si? Ja netuším, kde si. Presne, je taká diera v 200, pred Matejovým domom doprava. Taká savanový biom. Rýchlo, 220 minus 153, presne. 220. Minus 153, je tam diera, prosím. Rýchlo, Laco, rýchlo! 220 a minus 153. Čak tam som bol pred 5 sekundami. Prosím! Dobre, idem už. Rýchlo! Idem! Rýchlo, Laso, nemám čas. 220 a minus 153 do piče. Nemám, ja som ti ani nemusel pomôcť, dobre? Tak... Dobre, minus 200... Nie, 220 a minus 153, prosím. Však idem, ale koordinácie mi bagujú. 220 a minus 153, rýchlo! Futbalová lopta tu je. Laco! Potrebujem stonový klopač, nepol do tej prosím. Jak? 220 a minus 153. 220 a minus 153. Prosím! 220. Moje besty sú on the line. Minus 153. 150. Aké sú tvoje koordinácie? Minus 220. Daj mi to! A už vidím Moje menovku. besty sa displodli kvôli tebe. Už sa to Kvôli vyspalo? tebe. Daj mi moje stone pickaxe do piče, hoď mi ho do diery. Do jakej diery? Hoď mi ho do Nič diery. není. 220 a minus 153. Kde to je? To je žaba. Taká žaba, ty kokot. To sú 3 žaby, ty vole, ty kam si šiel? Kde si? Ja neviem, ja som pri tom... Začni búchať. Tu čo je tu? Tu je žaba! A Čakaj, si dve! hovoríš, že to- A biele, dve biele. Ja viem. Jebe! Čau žaba! Poď sem, Hugo, vieš ho sem strčiť? Do rytíny, man. Počkaj. Zabij sa. Fakt mi ťa malo zraziť auto. To je to napadnutie? Nebúchaj! Prečo si Nebúchaj išiel z na to. môjho domu? Ujebal si mi niečo? Je to tak? Tam aj má niekto aspoň nejaký polstaku. Mišo, a keď ti dám polstaku a 3 skeleton barely? Počkaj, nebij ma, ty cigáň. Goblin barrel. Ty si goblin. Táto farma tu dole je akože ona. Počkaj, ešte raz ma Samozbierna. Ešte raz ma buchneš. Samozbierna. Mišo, ešte Môžeme z ňa brať? menšie. Počkaj, nebuchaj ma, ty cigán. Tak je samozbierna. Áno, je samoberná. Samozbierna. Oko, neujebávaj mi veci. Nebuchaj. Nebuchaj do toho. No od koho zase? Ne- Koľko percent vyhráme dneska podľa teba nad Nula. Švedmi? 0. 0,4. To je optima... Optimalizátor. No! Ja ho rozjebem toho zeleného. No, počkaj. Hugo, dám ti futbalovú loptu za Ale uhlie. ja mám piči celú futbalovú loptu, ty kokos. Ale však futbalov. Ja nechcem celú akadémiu, ja chcem irony, ty. Hugo, priamy kop. Počkaj, ostan tam. To máš jak bránku. Ja som bránka. Počkaj. Je to oné? CR9? Do piče! Dobre, máme futbalovú loptu. Čo si dáme? Čo by sa stalo, keby ľudový štúr sa štúral v riti? Inak ľudový štúr je asi môj človek, ktorý najviac nezašel. Potom je Adam. OK, tak táto to máš ban. To ma nikto neklipoval, ale... Ty to rešpektuj. Moje. No Harcov, Tu ideme. máme aj šípy. A keď Laco chce až tak šípy. Áno, potom šípy. Tak po... Nahore hroní. Teraz tak vidím, že to nebude fungovať. To je zbytočný vyjebaný vodopád tam bude. Perfektné miesto na stavanie nejakej budovy a on tam najebe Ináč, stôl. ale akože
akože mne to je úplne jedno, ale ako mohli ste si vybrať trošku lepšie miesto, lebo tam fakt, že tam bol open plane a vy ste si akurát toto vybrali. Mišo si vybral miesto. No Miško zobral rozum a najebal to tam do stredu. Čo ti mám povedať? V jakej rýchlosti, Otázka je, či vôbec má ten rozum pojebaný. Nem tu dom, nem tu dom. Respekt nebolo za smutné. hasu. Andrew Tate caught washing for 15 rounds. Máš roommate tu niekde, počkaj Mišo. Teammate? Roommate? Tu, Nigerman. Fuj, Čo robí, kokos? Čo? Tu máš ten... Čo, vodopáda? Ne, vodopády? Pracovná plocha. Monitor, však to je A to čo je nerobíme. ty kokos za vyjebanej oný maštal kokot tam hore, galaktickú pičovinu? Vestar, brácho. Tak ale to... Ne, kradni Čo mi je konec, tento oný Herkules, Harkos, Hermelin? Herkules. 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 To je to lepidlo, ne? No piče. Jaké lepidlo tebe jebe. Však Herkules je lepidlo. Vnímam to. Reálne, zombíka... Jak sa sem dostal Piglin, ty kokot? Prečo mi Piglin chodí okolo domu? Ty suka. Mizli. Daj mu ban. Žebrak pojebaný. Chápeš, že kokot, ja, že čo mi tu krochká, že to je Matej najprv. Že... Keby to je Matej, tak no kokot, no čo narobím, ale že kony krochkajúci. Čo narobím? Trocha okolo toho domu je. Že to však Matej tým, že má trošku no váhu, Čo no trošku narobím? kokot. Čo narobím je crazy, kam. Čo sa smieš, kokot? O piče! Utekaj, no čo tu je do piče? Čo tu je do piče? Čo? Ty kokot. Oh shit, utekaj, ty kokot. To už fakt nikdy neurobil. Slow and serious. Čo si povedal? Nikto. Že slow and serious. No ty si že slow a slow. Ty si že slow na druhú, ty kokot. To čo tam ide za one? Ja lama. Tuleňovú inváziu. Ome! Kurva, ja Ráš! jeb na to. Útok! Viacej psov. Tebe jebe to koľko má tých psov ten kokot. A prečo má lamu ten kokot? Počkej, žabička je na úteku. Dobre, lama mŕtva. Žabička sa ma snaží to, šútoutnúť, potrebujem pomoc, ty kokot, Laco. Do piče! Kde je? On mi ho Máme hitol! to, strieľaj! Zabijem ho, Ja zabijem ho. nemám Pozor. Dobre, Ja tak nič. môj koň má že 1 HPčko, ty kokot. Koľko je tam tých psov? No hovor. Čo tam je? Žabička mŕtvy. Strieľaj! To koľko ich je, ty kokot? Dobre, dostali. Oh shit. Dorici! Dostaňme spolu. Tebe jebe to, koľko tu je tých psov? Run away. Čo, aké...
To čo je to v tých krétkach? Trust me, I'll be the one to fight for you, and things are